Po krátkom čase pokračujeme zase resurrekčne a matne si spomína Cisára a Rana a toto je ono. Myslím, že sme na správnej pozícii. Musím si teda skontrolovať mission status. Áno. Áno. No ten Cole, to je problém. On sa má vraj niekde zjaviť, ako plynie čas, takže... Luna je ešte veľmi zle viditeľná, jedna zbraň. Laserová pištolka po našom padlom kamarátovi, povedzme to takto. Tu by sme mohli výhodne predať. Je trošku blbé, že teda tých dostupných obchodov je dosť málo a... Celkovo je trošku problém, že... Odkiaľ pokiaľ... Koľko? Docela lacná. Tak, to si nepomôžeme. Puh. No, teraz máme problém, že čo ďalej. Ja by som išiel na predmestie k druhému obchodníkovi. On by sa nám ten čak bol ešte celkom hodil možno. Aj keď zase čak... No. Možno... V tom jeho obchode, v tom, ako sme zistili, zapascovanom... V zapascovanej skrinke možno ešte niečo bude. U nás s týmito borcami by sme tiež mohli niečo poriešiť. Na toto som schválne zvedavý. Tak toto sme si až tak nepomohli. Myslím, že tie pakľúče sú spotrebovateľné, tak nejaký navyše by sa hodil. No, čo sa týka tých talizmanov. Ja by som sa potreboval dostať k lovcom mutantov, čiže ešte jeden talizman mi chýba. Mohol by som ho aj kúpiť, ale chcel by som to predsa len urobiť čestne. Ale ak sa mi to nepodarí v rozumnom čase, tak asi...
Že to bude 262. Výborne. Mizúci domorodci by mohli mať niečo spoločné s nemocnicou, takmer určite. Lebo však darcovia orgánov, že áno. To je dosť zaujímavé. Tu je otázka, že či ešte nechcem, kým sa niečo nestane, nejaké vylepšenie. Aj keď charizmu mi už asi nevylepší, a so zvýškom až na tú odolnosť som relatívne spokojný. Nemyslím, že by to bolo nutne potrebné. Aha, zaujímavé. Sila. 10 000. Odolnosť 15 000. Zaujímavé, naozaj zaujímavé. Je to lákavé do istej miery, len určite mi klesne charizma. Myslím, že každá operácia je nejaký ten pokles. Neviem, či si to chcem úplne kaziť. Ale to o tých... Tiež zaujímavé, s mojou inteligenciou by som mohol ho nejako obkecnúť. Aha, aha, že by tu bol nejaký príslušník kmeňa, by som mohol aj s týmto prekecnúť, že áno, aj keď to asi nebude veľmi zdravé. Aha. Áno. Výborne. Zaujímavé zistenie. No, nemyslím si, že by kecať s hentými týpkami na túto tému bolo zdravé. Skúsiť to síce môžem.
Zaujímavé. On je vlastne nevyprovokovateľný. No. Asi nedopadne dvakrát dobre. Že ako som predpokladal, tento dialog, povedzme, že nebol dvakrát šťastný. Takže myslím, že najlepšie bude, no to je dosť otázne, čo bude najlepšie. Najlepšie bude sa nepredradiť. Vykecať náčelníkovi. To je moc limitované asi. Ono by to mohlo ísť. Koľko mi chýba do levelu? Ešte 3000-ky. To by naozaj mohlo ísť. Alebo možno... A poďme ho skúsiť ukecať. Ale asi si to zahráme odznovu. Týmto tuším nikto nič ne... Z toho staví zúr.
tohoto dialógu. Tak môžeme sa opýtať. Zaujímavé. Ale malo by ho ísť ukecať. Podľa mňa v inteligencii není problém. V reči tiež by nemal byť problém. Jedine snáď v charizme. Charizmu by mohlo ísť zvýšiť. Mentátmi. No, toto je zaujímavé. Dobre. Skúsim možno trošku optimálnejšiu trajektóriu. Ideálne by možno, keď sa bojí sporu s lovcami, ideálne by možno bolo najprv urobiť ešte tie questy pre lovcov. No dobre, čiže už v podstate viem, že títo borci sú teda tu. Že už som to vlastne zistil, len ešte to som to nenabolzoval. Je otázne teda, že či si ešte dám nejaké vylepšenie. Alebo na to vykašlem. Asi by som to ešte nemal tomu Gurganovi hovoriť. No, ak chcem ale robiť pre lovcov mutantov nejaký job, tak zrejme budem potrebovať tých 10 talizmanov. Že mal by som ísť na lov, kým nestretnem nejakých grúlov. Dobre. Takže to zatiaľ uložíme tu na... Kľúčovú informáciu už máme. Skúsil by som teda ísť stretnúť nejakých gúlov. Dobre. Že by som skúsil urobiť obľúb okolo Albuquerque. Takže takto nejako. Tým pádom by sme sa vlastne mohli zbaviť. Síce niektoré veci sú také, že cez ne nejde. Že stretnúť guli v hliadku môže byť dosť. Aha. Super. Koľko ich je? Útočná puška. Lovec
Kurecká puška. Dobre, tam sa zle mieti na ten kraj. Okáž. Tak toto sme potrebovali. Toto asi nepotrebujeme. Takže asi len tie amulety. Aha, tak to už hej toto. Hre nie je toľko peňazí. Aby sme to všetko nechali vykúpiť. Takže. Už máme dosť. No, to sme až tak nemysleli. Ale teraz už môžeme ísť rovno do Albuquerque, lebo už máme čo sme chceli. No. Javne nám to niečo nezafungovalo ako malo. Tak sa mi to podarilo obrátiť. Nie. No. Uj. Už som sa bál, že to snáď padne. No aj tak sa to správa divne. Ale no tak. Krucinál. Dobre. Teraz by som asi v tom nevrátal. To je asi niekto od karaván. Ja vlastne hľadám toho utečeného, takže to nemuselo byť taký márny nápad ich prekecnúť, či nevideli niekoho. No nič. No, ukáž sa.
No, to je pekné. Ale no, tak. Uha. Tak to by som skúsil, že... Ja mu to normálne zaplatím. Také dáme komponenty. Aha, no ale to sa aj môže zísť, takže to by som ani... To je naozaj na pováženie. Tak určite sa. Koľko mám vlastne tých drobákov? Šesto. Tak dobre. No dobre, že nič nové, silové pomery sa zjavne nezmenili, takže...
že možno by som skúsil ísť k tým lovcom mutantov. Dokázali sme dosiahnuť tých 10 medailónov, čo po nás chcú. Táto možnosť ma tiež dostane dovnútra. A máme vstup? Super. Máme vstup a teraz ešte... No, to sme všetko už mali. Dobre, v princípe teda mám vstup donútra. Doktori. Mutanti a gúli. Tohoto typujem na šéfa, hej. No. Celý peca ešte nič neviem. Aj chlapci. Aha. Zaujímavé. Zaujímavé.
Jasné. No výborne, takže... To sú tie dve hlby, čo mám. Ale možno by sa aj inak dalo. No dobré. Dobre, dievčatá, máte čo povedať, ale v každom prípade poďme von. Mohlo by sa mi podariť aspoň oleveliť napríklad, lebo však do ďalšieho levelu mi tak veľa nechýba. Zajevníme si to. A čo mi k tomu viete povedať? No, to bude od vás. Dobre, no vidíš. A teraz tu na kolegyňa. Aha. Ono ako dali by sa nejakým spôsobom ukecať, ale kto vie. Keď sa tým tak zamyslíme. No, fasa. Môžeme skúsiť. Čo to povie? Je to v podstate o tom, že keď pomôžem tým domorodcom, tak možno sa so mnou prestanú lovci mutantov baviť. Takže kľúčovú informáciu síce mám, ale... Tábor mutantov, no tak poďme na to. Fú. Je to také, že som strašne zvedavý, že ako to dopadne. Nie, nechcem. Nie. Nie. Ovecká puška, opakovacia brokáreň. Sniperka. Tak treba samozrejme nájde... A tento? Útočná puška. Samozrejme najprv treba snipera odtraviť. Však môžeme aj mieriť, že áno. To je pekné.
Super. V našej situácii už nemá veľký význam brať zbrane. A fakt je taký, že v tej hre je príliš málo peňazí, než by sme... No a poďme na to. V ulici. Tak. Môžeme si to asi uložiť. Veľmi sa to podobá na tých obchodníkov, tuším, z Falloutu 2. Celkom dosť a majú docela nepríjemné zbrane. A vyzerá to, že to nie je nejaké rozľahlé. Dobre. Poďme sa pokúsiť o prienik. No super, takže... Myslím, že s týpkami sa nebude dať moc hovoriť. Tak a tu sú aj vežičky. Dobre. Zatiaľ sú v pohode, relatívnej. Tak poďme na to. Tak toto je iný level. No. Tento je taký nejaký neozbrojený a iný. Aha. Nemajú niekde. Thank you.
poďme to preskúmať, však za to nič nedáme. Dobre. No kde mám tie moje kolegy nepodarené, však jedna z nich má určite kliešte. A mala by to byť Kerry. Lebo kliešte, ako vieme, zvyšujú skill. Udržbársky. To by ma urazilo, že len ťa kontrolujem. Kto? Poďme. Poďme si pridvihnúť natoľko údržbu, aby to dalo význam s týmto. 48. Takže v podstate môžem ísť až na 100, tak dajme na 55. Na 60. Mám tu Kerry. Á, tu. A čo, aký je to? To nie. Iné. Toto. Toho smetiska. No, skúsme, skúsme. Lebo tým si môžeme umúť a už plhnúť a naozaj to možno pôjde ukecať. Ono aj frontálny útok by mohol byť zaujímavý, ale v takom prípade by som nechcel, aby tie veže fungovali. No. Musíme to teda savenúť. Aj keď asi nie je tu na, ale do nejakej inej pozície. Do tejto napríklad.
poďme to skúsiť. No dobre, tak mi to moc nepomohlo, iba 500, jak som získal. A toto bude asi náš hlavný dvor. Neviem. Asi si to uložíme. Lebo to môže byť veľmi zaujímavé. Bol dobrý nápad. Dobre, druhá možnosť. Ono by ich možno išlo dať dole, keby nemali nejaké... Aha. Uha. Zaujímavé. Čo k tomu majú baby? Skúsme to možno ešte inak. Aj keď nemyslím, že to vyjde. Podľa mňa to, čo som urobil, bola jediná možnosť. Aha. Takže to nebol dobrý nápad. Hm.
To je presne to. A to ešte mala niečo. Dobre, čiže tá prvá možnosť možno bola najlepšia. Aj mne sa najviac páčila, tak poďme na to takto, že... Čiže on. On, aký si on. Zase záhadný on. Ono by bolo možno ideálne aj týchto poslať do niekam, lebo... Toto môže byť zaujímavá sranda. Ďalej na východ, to je v podstate, to je v podstate presne to možno, po čom pátram. Že aj oni sa boja. No, to bude... Dobre, takže samozrejme si s kolegyňami prekecnem. Takto. Ako určite, že... Áno. No, moc si nepomôžeme. Asi veľa nespravíme, no. Uj, tak to fakt nie som ničím istý. Ono samozrejme môže mať aj Sebastian otázku, že keď tam nikto není, tak prečo som nedoniesol informácie? Logická otázka. S docela hnusne logickým predpokladom, že odbávame. Uli, samozrejme, kedy to bolo. Juhá, až tak? Útočná, opakovacia, najperka, dobre. Okay.
Dobre, to už nebudem ani zbierať, to už... To už je nuda. Takže mám taký pocit, že ten východ, o ktorom hovoril, je tá základňa. No, to je zatiaľ celkom oho. Na toto som zvedavý. Hľadám odznaky. No a som zvedavý, či sa mi ho podarí presvedčiť. Wow. Aha, takže moc mi neveril.
A mi nepáči, že sa mi nepodarilo ho samého vytiahnuť. Ja mám taký pocit, že tu chýba, že mi chýba charizma na ukecanie. No, to je pekné. To je pekné, ale ja by som možno skúsil. Ja by som možno skúsil takú inú vec. Lepšie ho ukecať. Ale oni by mohli byť reálne zlikvidovaní pri troche šťastia a dobrej taktiky. Využiť ten mostík. No nič, keď to takto nejde, skúsim to asi bez tej drogy. A 3 charizma to dodáva, to znamená, že... Aha, síce, to je pravda, že ja môžem mať vlastne... Teraz môžem mať vlastne poklesnutú charizmu, lebo... Áno. Tak to je otázne, že... Čo zvoliť, lebo vlastne teraz som na tom dosť zlé. Asi vrátime sem.
Asi to inak nepôjde. Tak nič, no. Tak. Asi takto. Nuž čo už, inak to nešlo, len tak, že teda traja padnú. No, možno by ich išlo nejako odstrániť s využitím mostíka, cez ktorý moc nemôžu, snajperky a energozbroji. To má asi pravdu. No nič. No nič. Poďme na to. Ďakujeme. No dobre, takže poďme na to. Poznáme. Obávam sa, že má pravdu.
No dobre, takže je to vlastne hotové. Level, pokiaľ viem, tak žiadne perky nie sú. Ešte by som mohol niektorú z báb obliecť do energozbroje, tak Kerry. Okay. No dobre, tak... Aha. Tu je ten gúl. No, poďme najprv vybaviť, čo potrebujeme. Aha, funkčný počítač. Tak najprv gúla, nech nám neumre. Ale aj s tým počítačom sa potom pohráme. No. Čiteli? Aha. No, buďme faktickí. No. Aha. Aha. Uha, ty kokos. Tak to je pekný šok. Thank you.
Čiže fakt reálne nebezpečie, všetko už vieme, príčiny, prečo útočia. Aha. Tak ešte posledné prekvapko po tom všetkom, že čo začie ten spasiteľ. No, jasné. Fúha, tak to je hardcore. Neviem, či otázky ešte nejaké budú. Aha.
No pekne. Tak a teraz ešte ten počítač. Aha. No skúsme. Tak toto bude. A, to je to. Takže to vysvetlí, áno, potvrdzuje, tak vlastne to mala od neho. Pekné. No, čiže vlastne zjavne po mne, zjavne o mne už kade kto vedie. Oce, dobre, že to nevedeli, kto vie, čo by toho bolo. Paráda. No. Celkom dobre, ten zámok musel byť dosť ťažký. A Steampack, super. No do tej základnej obrody bude treba podľa mňa strašne veľa Steampackov. Takže... Myslím, že
úspešne sme skončili. No to ani netrvalo nejako veľmi dlho. Získali sme poznatky, môžeme ísť naspäť. Možno ešte raz skúsiť prekrcnúť túto mladého. No, mladý bude určite celkom starý. Nemyslím, že by bol nejaký veľmi aktuálny rozhovor s ním. Jasné. Dobre, takže nejaká nová informácia. Ja si myslím, že v podstate sme sa... Dobre, možno, že ten Gatling by vedel krejdnúť, kto vie. Tak, a môžeme ísť naspäť domov do Albuquerque. No dobre. Ideme do Albuquerque a späť a uvidíme, čo sa bude dať ešte robiť tam. Nie. Chudne. Fajn. Myslím, že nemá veľký význam brať zbrane, ale amulety sa ešte hodiť môžu. A samozrejme môžu sa hodiť steampacky. Túto kolegyňa vďaka tomu, že má energo zbroj, tak čo čo unesie. Dobre. V každom prípade myslím, že no.
Sme naspäť. A jediné, čo nám zostáva vlastne, je zabezpečiť útok na tých lekárov. Je pravda jedna vec, že v podstate oni sú moja jediná šanca ešte dostať nejaký upgrade. Ale takisto si nemyslím, že by som ho nejako výrazne potreboval. Všetko sa to dá už nejako dokompenzovať cez perky. A myslím si, že to ani nebude potrebné. Takže mám s čím obchodovať. Myslím, že ani nie s čím veľmi. Ja si myslím, že pre dnešok končíme. Uložíme to. Tak do toho quick save-u. No, to by stačilo. A na budúce budeme pokračovať ďalej rozpletením všetkých záležitostí alebo kérk.